Ďalšia aktivita, je to aktivita a môžete to robiť hocikedy, fakt, že hocikedy, kedy sa vám chce. Keď ste trízvi, keď ste napití, keď máte dobrú náladu, proste hocikedy, fakt, že hocikedy. že honenie. Ne. Šňupanie. Dám takú nápovedu. Môže sa to robiť aj v páre. Aj. Že porno, ja umrem. Ja to milujem, ty vole. Tie odpovede sú brutálne, to musím dať ako klip potom aj na YouTube. Ja umrem. Šťam do kríža. Pestovanie. Áno, môžeme spolu toto. Môžeme spolu pestovať papriku. Ty si blázen. Vy ste hovada, ty vole, fakt? Že ja trávu v lese.